Príjemný dobrý deň. Všetkých vás srdečne pozdravujem a predtým, ako sa začne gala koncert finalistov a tých najúspešnejších Slávikov Slovenska roku 2013, prichádza nás pozdraviť detský folklórny súbor Silešánek z Vinodolu. Ste tu, deti? Tak nech sa páči, poďte. Pre náma je zahradečka.
parobok, to mám chalav na bok. Tým beťar, ja parobok, to mám chalav na bok. Hej, seja hoja, a beťar to tá dívka, beťar to tá dívka, som moja frajírka. Zaspívam večer na vále, keď si ja zaspívam večer na vále. Hej, seja moja, nie jeden môj frajír, nie jeden môj frajír, si oči stane. Ani ja tu nemám srdca veseloho, bo ja tu nevidím frajíra svojho. Bo ja tu nevidím, bo ja tu nevidím, bo ja tu nevidím frajíra svojho. Môj milý nesmie na vojne bojuje, každý deň mi píše, že za mnou panuje. Každý deň mi píše, každý deň mi píše, každý deň mi píše, že za mnou panuje. Napísal mi milý jeden milé slovo, že na teraz roček bude žena Jovo, že rečeka Zenka mi veril kolíce, toho beťara chcem, čo mi teraz píše. A teraz mi píše, klade malú pláže, chcem ja Ozeka, zamejať, že rečeka Zenka mi veril kolíce, toho beťara chcem, čo mi teraz píše. Že rečeka Zenka mi veril kolíce, toho beťara chcem, čo mi teraz píše. Milí priatelia, vzácni hostia, pozdravujeme vás všetkých tu v meste Vráble a podľa toho, čo sme teraz počuli, ten úvodný potlesk, verím, že nálada to bude vynikajúca. Vítajte na gala koncerte víťazov 23. ročníka celoštátnej speváckej súťaže detí v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Slávik Slovenska 2013. Chcem vás všetkých i rozhlasových poslucháčov pozdraviť zo sály Mestského úradu vo Vrábloch, kde sa dnes píše ďalší príbeh najúspešnejšej speváckej súťaže detí v interpretácii slovenskej ľudovej piesne a kde sa tiež pred niekoľkými týždňami odohrávala spevácka súťaž Juventus Canty Imricha Godina, nášho vynikajúceho tenoristu, rodáka, tu odtiaľto z Vrábel. Bolo presne 26. júna 1991, keď sa poprvýkrát v Slovensku predstavilo 12 finalistov, vtedy ešte Zorničkinho Slávika. Celej súťaže sa v prvom ročníku v roku 1991 zúčastnilo na Slovensku vyše 4 000 speváčikov. Ten večer pred 22 rokmi garant súťaže Peter Dvorský vyhlásil prvých víťazov tejto najstaršej speváckej súťaže detí na Slovensku. Prvých 5 ročníkov sa súťažilo len v jednej kategórii od 6. ročníka a vtedy sa súťaž aj premenovala na Slávik Slovenska, sa súťažilo v 2 kategóriách a od 17. ročníka, teda od roku 2007, sa súťaží v 3 kategóriách. Súťaž má svoje presné pravidlá, začína sa triednymi, školskými kolami, potom okresnými, krajskými a celá súťaž uzatvára celoštátne, národné, finálové kolo.
Na to kolo bolo aj dnes a víťazov 23. ročníka zlatých, strieborných a bronzových slávikov Slovenska 2013 aj ďalších oceneným vám predstavíme teraz na tomto slávnostnom gala koncerte. Okrem toho zaspievajú a zahrajú zaujímaví hostia, ktorí svoj umelecký osud spojili s touto súťažou. Dovolte mi, aby som v tejto chvíli pozvala sem na pódium ku mne pána Miroslava Dvorského, brata nášho slávneho operného speváka Petra Dvorského a predsedu Pán Miroslav Dvorský bol predseda poroty a pôvodne sme sa chceli spojiť aj s Petrom Dvorským. Spojenie sa nám bohužiaľ nepodarilo, pretože tých slávikov asi na tých drôtoch a šporím je strašne veľa. Takže Peter Dvorský sa nám dnes neozve, ale rozprávať sa budeme s Miroslavom Dvorským. Vy ste mali takú veľmi dôležitú úlohu, asi najdôležitejšiu, predsedali ste tej odpornej Myslím, že to bola sympatická. Tak tá porota vôbec nebola odporná, bola odborná, sedeli v nej sami moji kamaráti, takže sa im ospravedlňujem. Ale ako ste sa vy cítili v koži porodcu takej dôležitej osoby, takmer najdôležitejšej? Tak dobrý deň prajem všetkým. Som bol poctený, že môžem predsedať takej porote a hlavne teda takýmto našim mladým umelcom. Priznám sa, že to je veľmi nevďačná úloha, pretože všetci ste boli fakt výborní, speváci, speváčky, každý nejakým spôsobom chytil tým svojím spevom, prejavom každého z nás z poroty za srdce, takže to rozhodovanie nebolo vôbec jednoduché, takže museli sme naozaj veľmi uvážiť, teda ako rozhodnúť. No, tak rozhodla sa tak, ako budete o chvíľku počuť. A my sme veľmi zvedaví, ako ste sa rozhodli. Ďakujem vám pekne. Prosím, nech sa páči. ...23 rokov túto súťaž pripravuje s plným nasadením doktor Peter Štilicha, podpredseda občianskeho združenia Slávik Slovenska a riaditeľ tejto súťaže. Pán Štilicha, nech sa páči. Minulý rok bol Slávik Slovenska 2012 tu nedaleko v Rybníku a teraz ste opäť v tomto regióne vo Vrábloch. Prečo? Dobrý deň. Som rád, že mám pred sebou toľko poslucháčov a môžem tak trošku konkurovať týmto našim hviezdam a dúfam, že aj budúcim hviezdam reálnym. Naozaj, minulého roku sme boli v Rybníku, boli sme pozvaní predstavenstvom obce a bolo pre nás milým konštatovaním, že sme sa tam v Rybníku, v dedinke, skutočne v dedinke Tekovského regiónu cítili veľmi dobre a cítili ako doma a veľmi sme ocenili, že aj oni ocenili nás, pretože je to dedinka s veľmi bohatými folklórnymi tradíciami. Prečo sme sa vybrali do Vrábli, alebo do Vráblov? Vybrali sme sa preto, že sme dostali veľmi milé a inšpiratívne pozvanie, aby sme navštívili aj toto blízke mestečko, ktoré sa tiež chcelo popíšiť našimi slávikmi, ktorí sme vám dneska predstavili na finálovom kole a ktorých máme česť víťazov 20. ročníka teraz predstaviť všetkým vám. Ja som bol len tajomníkom poroty, ale musím povedať a pravdu skonštatovať, že nemal som len trému, ale aj ľutoval som našich porodcov, pretože stáli pred veľmi ťažkou úlohou vybrať z tých najlepších. Propozície Slávika sú také, že môžu zvíťaziť v každej kategórii len traja, ktorí sa rok budú píšiť titulom Slávikov Slovenska, bronzovým, strieborným a zlatým. Prosím, príjmite rozhodnutie poroty s porozumením a s porozumením príjmite aj vy, deti, vy Slávici, ich. Pre nás ste všetci víťazi, všetci odchádzate naozaj od nás tak, že naše srdcia za vami budú aspoň rok plakať. Takže ďakujem ešte raz.
takže už o chvíľu budeme vedieť, kto sa stáva držiteľom bronzového, strieborného a zlatého slávika v každej kategórii. Niektoré oči budú smutné, niektoré budú veselé, ale v každom prípade vyhráva ľudová pieseň, naša slovenská ľudová pieseň a jej čaro nám prinavrátili znova deti, ktorým je slovenská ľudová pieseň drahá. A sme radi, že im pritom pomáhali ochotní pedagógovia, rodičia, starí rodičia a možno aj priatelia a známi. Verte, naša ľudová pieseň, náš národný poklad si to zaslúži. Pestovať ju, udržiavať a rozvíjať by malo prirodzene patriť medzi naše národné priority. Spisovateľ Andrej Chudoba z tohto regiónu to vystihol v jednom zo svojich nádherných citátov. Človek bez úcty k tradíciám je ako strom bez koreňov. No a teraz by som sa z tohto miesta chcela poďakovať organizátorom, partnerom i sponzorom súťaže Slávik Slovenska, tým súčasným i tým predchádzajúcim, bez ktorých by sa náš Slávik navždy odmlčal. Chceme sa poďakovať najdlhšie slúžiacemu garantovi spevackej súťaže na Slovensku, pánovi Petrovi Dvorskému, občianskemu združeniu Slávik Slovenska, hlavnému organizátorovi, chceme sa poďakovať za pomoc a podporu mestu Vráble, Ministerstvu školstva Slovenskej republiky, Ministerstvu kultúry Slovenskej republiky, Spolku hudobného folklóru, obvodným úradom, odborom školstva na Slovensku, nadácii Klementia. A ďakujeme aj našim mediálnym partnerom, Slovenskému rozhlasu a televízii a televíznej stanici Centrál. Ako sme už povedali, o chvíľu spoznáme víťazov 23. ročníka Slávika Slovenska 2013, ale predtým ešte jedno magické číslo. V triednych a školských kolách Slávika Slovenska 2013 spievalo vyše 40 000 detí na takmer 1500 školách na Slovensku a to si zaslúži potlesk. Ústrednú porotu tohto ročníka Slávika Slovenska tvorili títo členovia. Predsedom poroty bol pán Miroslav Dvorský, to už poznáme. Členmi poroty za hlavného organizátora občianske združenie Slávik Slovenska boli doktor Stanislav Bachleda, inžinier Marian Veselský, magister umenia František Ďuriač, solista opery Slovenského národného divadla, za folklórny spolok Slovenska doktorka Angela Vargicová a páni doktor Ondrej Bemo a inžinier Jozef Skáčik. V porote sedel aj zástupca mesta Vráble, riaditeľ základnej umeleckej školy Imricha Godina, pán Jozef Vrábel. Tajomníkom poroty bol doktor Peter Štilicha. Dnes vám teda predstavíme najväčšie spevácké talenty interpretov slovenskej ľudovej piesne v celoslovenskej súťaži Slávik Slovenska 2013. Budú to bronzoví, strieborní a zlatí slávici Slovenska, ktorí sa týmto titulom budú môcť píšiť opäť jeden rok. Dovtedy, kým ich na tróne v budúcom 24. ročníku nevystriedajú ďalší talentovaní speváci. Dovolte mi, aby som vám predstavila aj ľudovú hudbu, ktorá veľmi trpezlivo predpoludním sprevádzala spevákov a bude sprevádzať aj hosti na dnešnom gala koncerte. Je to ľudová hudba folklórneho súboru Zobor z Nitry pod vedením Ondreja Hlaváča.
A ja vás teraz poprosím, ľudová hudba, o pár taktov, aby deti, ktoré tu nemusia zostať, z 2. a 3. kategórie zišli dolu a zostanú tu len tieto najmenšie deti. Dobre? Chvíľočku. Ďakujeme pekne. Milí priatelia, vzácni hostia, prichádza chvíľa, keď vám chcem oznámiť, že všetci 24 finalisti, ktorí postúpili na celoslovenské kolo, sa stali nositeľmi titulu Laureát Slávika Slovenska 2013. Zo súťažiacich 24 spevákov, zástupcov všetkých krajov zo Slovenska, ocenila porota na najvyšších miestach 12 spevákov. 3 v jednotlivých kategóriách, ktorí sa stali bronzovými, striebornými a zlatými slávikmi Slovenska 2013. Jedného, ktorý si odnesie cenu garanta súťaže pána Petra Dvorského a ďalší si odnesie cenu primátora mesta Vráble. Ako prvého speváka na dnešnom gala koncerte vám predstavíme držiteľa ceny primátora mesta Vráble a je ním Eliška Krchňáková. Cenu Eliške príde odovzdať prednostka Mestského úradu vo Vrábeľoch pani Soňa Červená. Vážené dámy, vážení páni, milí súťažiaci, dovoľte, aby som vás v mene primátora mesta Tibora Tóta srdečne privítala na pôde mesta Vráble a ospravedlnila jeho prítomnosť. Určite by bol rád medzi nami, avšak plnenie jeho pracovných povinností mi to neumožnilo. Pricestovali ste k nám pri príležitosti 23. ročníka celoštátnej speváckej súťaže Slávik Slovenska 2013. Dovoľte, aby som pri tejto príležitosti poďakovala organizátorom, že práve mesto Vráble bolo poctené možnosťou byť spoluorganizátorom tohto krásneho podujatia. Milí slávičkovia, dovoľte, aby som vám zaželala veľa síl, veľa energie, veľa elánu pri šírení toho krásneho spevu, ktorým ste sa dnes tu odprezentovali. A vám všetkým prajem veľa zdravia, aby vám každým dňom pesničky prinášali radosť a aby ste v zdraví si vychutnali každý ten radostný deň. To ti necháme, lebo ty spievať teraz.
budem tancovať, keď nemám frajera. Kto ma bude volať, keď nemám frajera. Kto ma bude volať. Slabého frajera, ty nosíš do mala, kráľ ho vychová. Zlatá už uľala, kráľ ho vychová. Zlatá už uľala. Zlatá už uľala, zlý kresala, aj te mi pokračí. Ja prajem si raží, aj te mi pokračí. Ja prajem si raží. Tak spievala vám držiteľka ceny mesta Vráble, Eliška Krchňáková. Druhým oceneným mimo súťažných kategórií bude držiteľ ceny Petra Dvorského, toho si vybral pán Miroslav Dvorský a držiteľkou tejto ceny je Miroslava Sunajová. Nebolo to len moje rozhodnutie, bolo to rozhodnutie s mojou podporou, ale celé poroty, takže nech sa páči. A teraz mi dovolte, vážení a ctení hostia, aby som vám predstavila finalistov a laureátov Slávika Slovenska 2013, súťažiacich v prvej kategórii žiakov prvých a tretích ročníkov základných škôl a základných umeleckých škôl na Slovensku. Všetci títo finalisti sa stávajú laureátmi Slávika Slovenska 2013 a sú to Kristián Šimončič z Trnavského kraja, Eli McBain z Trenčianskeho kraja,
Ema Hlinková z Prešovského kraja, Johanka Šávoltová z Banskobystrického, Terézia Kardošová zastupuje Žilinský kraj, Ema Svanová Bratislavský, Laura Ilečková reprezentovala Nitriansky kraj a Lukáš Leško, kraj Košický. Okrem toho, že všetci sa stávajú držiteľmi titulu laureát Slávika Slovenska 2013, traja z týchto finalistov si odnesú najvyššie pocty. Bronzový, strieborný a zlatý Slávik Slovenska 2013. No a bronzovým Slávikom Slovenska pre rok 2013 sa v najmladšej prvej súťažnej kategórii stáva Ellie McBainová. Ellie McBainová, si šťastná? Choď bližšie k tomu mikrofónu, aby sme ťa všetci počuli. Tak si dodáme ešte raz. Ellie McBainová, si šťastná? Áno. Že vôbec o tom pochybujeme. A veľmi sa ti triasli kolená, keď si čakala teraz tu na tieto výsledky. Áno. A čo nám teraz zaspievaš? Beťaria divočka. Nech sa páči. Strieborným Slávikom Slovenska 2013 sa v prvej kategórii spevákov stáva Terézia Kardošová z Kamenej Poruby. Terka si odloží tieto svoje veci krásne, ktoré ju urobili šťastnou. Kto bude v Kamenej Porube okrem teba ešte šťastný? No, mamina, pani učiteľka, teta Oľa a Veronika. Nech sa páči. Strátila som v pravej ruke.
A teraz poprosím tuš. Zlatým slávikom 23. ročníka Slávika Slovenska 2013 sa v prvej kategórii stáva Laura Ilečková z Nitry. Laura, odlož si tie vzácne dary. Komu najviac ďakuješ za toto svoje víťazstvo? Ja veľmi ďakujem pani učiteľke Kolárovej, ktorá ma pripravovala na všetky súťaže. A pani učiteľka je tu, aj celý tvoj fanklub asi. Áno. Tak nám zaspievaj. Tak tie najvzácnejšie mená, najvzácnejších ocenených už poznáme v prvej kategórii. A ja by som teraz poprosila Matúša Štajnera, Mateja Štajnera z Rakúska, aby nám prišiel zahrať na fujare. Nech sa páči, je to vzácny host. Nedávno sa predstavil vo Viedni na viedenskom Sláviku a teraz nám zahrá tu vo Vrábloch.
To bol Matej Steiner z Viedne. Ostaň chvíľočku, poprosím ťa pri tom mikrofóne, pretože nás zaujalo, že si z Viedne a že tak pekne hráš na fujare. Kto ťa to naučil? Janko Kúšľák z Bratislavy. Účinkuješ aj v nejakom folklórnom súbore? Ja tancujem v detskom folklórnom súbore v Rozmarine vo Viedni. Tak nech sa ti darí a nech naďalej rozvíjaš slovenské tradície. Ďakujeme ti. Ja teraz poprosím finalistov druhej kategórie, aby prišli sem na pódium. Porota finálového kola Slávika Slovenska 2013 udelila v druhej kategórii, v kategórii žiakov 4. a 6. ročníkov základných škôl a základných umeleckých škôl takisto 3 najvyššie ocenenia. A ja mám teraz tú česť predstaviť vám všetkých týchto finalistov z druhej kategórie Slávika Slovenska 2013, ktorí zastupovali 8 krajov Slovenskej republiky. Boli to Eliška Krchňáková, Ema Ďuriková, Samuel Adam, Lea Šimonidesová, Natália Perďochová, Paulína Šolcová, Natália Kováčová a Kristián Onder. Všetci sa stávajú laureátmi Slávika Slovenska 2013. Predseda poroty Miroslav Dvorský, doktor Stanislav Bachleda a doktorka Angela Vargicová odovzdávajú ocenenia týmto šťastným deťom. A my sa o chvíľu dozvieme, že kto sa v tejto kategórii stáva bronzovým slávikom. Zatlieskajme našim laureátom. No a myslím, že už to môžem povedať, že bronzovým slávikom Slovenska v druhej kategórii spevákov sa stáva Kristián Onder z Michaloviec. Musíš si dať klobúk ešte raz dole. Kristián, my ti všetci tu blahoželáme. Musíš si dať dolu tie ťažké kovy, aby sa mu ľahšie spievalo. Kristián, ja si myslím, že ty si taký veľmi smelý chlapec. Je to pravda? Hej. Podľa toho, ako sme sa tu rozprávali v prestávkach. Si veľmi smelý chlapec, to znamená, že vôbec nemáš trému, keď spievaš. Tak trošku pred začiatkom, ale potom to opadne. A teraz už pred koncom nemáš trému. Tak nech sa páči. A hraj! Branove, percitome și una mieșalinove. Branove, percitome și una mieșalinove. Și migluju, ja na vojnu ruguju. Šiu, nie meriaju, lecz na słabco obligają. Šiu, nie meriaju, lecz na słabco obligają.
Tak takto spieval bronzový Slávik a o chvíľu nám bude spievať strieborný. Strieborným Slávikom sa v druhej kategórii spevákov Slávika Slovenska 2013 stáva Paulína Šolcová z Bratislavy. Paulinka si odloží veci, daj si aj z krku dolu, aby ti to nehrkalo, iba do rytmu by mohlo. Paulinka, ty nám povedz, okrem toho, že si teraz veľmi šťastná, na to sa ťa pýtať nebudeme, ale piesne z ktorej oblasti Slovenska máš najradšej? No, ja mám rada všetky. A ktorú nám zaspievaš, tá je odkiaľ? Čereseň, to je z východu. Nech sa páči. Opäť je tu čas na tuš. Zlatý Slávik Slovenska 2013 v druhej kategórie má meno Samuel Adam Zasadlík. Sámko, my ti gratulujeme, odlož si aj ty, aby si nám mohol zaspievať a odpovedať na jednu takú veľmi jednoduchú otázku, pretože ty, keď účinkuješ, keď spievaš na verejnosti, tak ty sa už tak tváriš ako taký veľký spevák. Chceš ty byť vôbec spevákom? Chcem. Páči sa ti to, byť na pódiu, keď ti ľudia tlieskajú? Áno. Aj teraz ti budeme tlieskať. Kázali mi kuri basti horomolodiny, kuri aj ťa pozdravili, nezdechnili mýty, kuri aj ťa pozdravili, nezdechnili mýty.
A teraz tlieskame všetkým laureátom, bronzovým, strieborným a zlatému slávikovi z druhej kategórie. Ďakujeme. Takže už poznáme aj víťazov druhej kategórie Slávika Slovenska 2013 a dovolte mi, aby som teraz sem na pódium pozvala Marianu Ox, toto dievča, ktoré práve kráča hore schodami. V zaujímavom kroji je víťazkou podkarpatského Slávika a pricestovala k nám až z Užhorodu. A zaspieva nám 2 piesne a možno sa aj pridáte, že ich budete poznať. To je Mariana Ox. Моя мать плила, моя мать
tlieskate vzácnej hostke z ďalekej Ukrajiny Mariane Ox a ako pamiatku na toto dnešné popoludnie jej pán Miroslav Dvorský odovzdal pamätnú medailu. Mariana vôbec nehovorí po slovensky vraj, ale po slovensky krásne spieva. Ďakujeme pekne. A teraz by už mali pomaly na pódium prichádzať najstarší speváci, 3. kategória, nech sa páči. Dovolte, aby som vám predstavila finalistov a laureátov Slávika Slovenska 2013 v najvyššej 3. kategórii, v ktorej súťažili žiaci a študenti 7. až 9. ročníkov základných škôl, základných umeleckých škôl a 8-ročných gymnázií. Dnes spievali Dáša Štepková z Trnavského kraja, Julia Šujanová z Trenčianskeho kraja, Veronika Bezecná z kraja Prešovského, Miroslava Sunajová reprezentovala Banskobystrický kraj, Nikola Laceková, Žilinský kraj, Julian Enrik Smoliga, Bratislavský kraj, Ivana Šrámeková, Nitriansky kraj a Dorota Tótová, Košický kraj. Odborná porota ocení laureátov Slávika Slovenska 2013 v najvyššej kategórii. Je to celkom náročné oceňovať v tomto teple. A my môžeme zatlieskať laureátom Slávika Slovensko. A teraz prichádza opäť chvíľa napätia, rozhodnutie ústrednej poroty. Bronzovým Slávikom sa v najvyššej 3. kategórii Slávika Slovenska 2013 stáva Nikola Laceková z Terchovej. Áno, každý spevák si to musí dať dolu pred svojím výkonom. Nikolka, vy máte v Terchovej plnú dedinu muzikantov, rôzne skupiny, hudobné zoskupenia. Spievaš, spolupracuješ s niektorým z nich? Áno. S ktorými? Súborom Terchovec. Z Terchovec. A kto ťa pripravoval takto dobre na tú súťaž? Pán Čuka Patrčiaková. Pani učiteľka Patrčiaková, ktorá je tu a fotografuje, blahoželáme aj vám, aj Nikolke, aj Terchovej. Blížime sa pomaly k záveru 23. ročníka Slávika Slovenska 2013 a mojou povinnosťou, a veľmi milou, je teraz oznámiť meno strieborného Slávika Slovenska v 3. kategórii a stáva sa ním
Ivana Šrámeková z Rybníka. To už ani tam nevešajú, sú tam bakledy. Gratulujem. Blahoželáme Ivanke Šrámekovej. Takisto si musí odstrojiť všetky ocenenia. Majú to náročné tie deti dnes. Ivanka minulý rok si spievala doma v Rybníku, predpokladám, že áno. Teraz vo Vrábloch, kde to bolo lepšie? Obidve boli super. Ešte, že si to rozmyslela. A zaspievaš nám pieseň takú vašu domácu, tekovskú z Rybníka? Áno, Prečo ste ma mamička? Tešíme sa. Presne tak, poprosím tuš. Vážení diváci, milí poslucháči, milí hostia,
A sme na samom vrchole 23. ročníka Slávika Slovenska 2013. Zlatým slávikom v najvyššej 3. kategórii interpretov slovenskej ľudovej piesne sa stáva Dorota Tótová, a ja to dopoviem z Košic. Blahoželáme ti, Dorotka, aj my tu v sále. Tešíme sa na tvoje víťazné vystúpenie. Ty si v tej kategórii spievala posledná, takže oplatilo sa ti čakať. Koľký rok si na Sláviku? 3. Ako 3. na celoslovenskom kole. A aké si mala umiestnenia predtým? 3. stále. Tak teraz je to úplne výborné. Prvé miesto Dorota Tótová.